vás na Keywordino webinári. Kto teda ešte Keywordino predtým o tom nič nepočul, tak Keywordino je vlastne nástroj, kde si napojíte vašu Google Search Console a zobrazí vám kľúčové slova, na ktoré sa síce už zobrazujete, lebo sú nejakým spôsobom relevantné k tomu obsahu, ktorý na tom webe máte, ale zároveň vám tieto kľúčové slova v tom obsahu môžu chýbať. Tým, že vy tieto kľúčové slova doplníte do toho obsahu, to znamená upravíte nejaký existujúci obsah alebo pokriete to kľúčové slovo nejakou novou vstupnou stránkou, tak zvýšite vlastne relevanciu tej vstupnej stránky, zlepšíte pozície a narastie vám logicky potom aj návštevnosť. Keywordino funguje tak, že sa do neho prihlásite, buď si teda registrujete nejaký účet kombináciou e-mailom alebo heslom a potom si môžete napojiť vlastne váš Google účet, kde máte prístup do Google Search Console. Keď to budete prvýkrát prepájať, tak tu budú také checkboxy, ktoré musíte zakliknúť, aby ste dali prístup vlastne Keywordinu k tým vašim dátam na čítanie. Dáte vlastne pokračovať a prihlásite sa vlastne do Keywordina, kde vám Keywordino naimportuje všetky Google Search Console, ktoré máte v tom vašom účte. Prvýkrát, keď tu budete, tak tu nebudete mať samozrejme žiaden aktivovaný web a budete musieť kliknúť na tlačidlo aktivovať web. Čiže kliknem na to tlačidlo aktivovať web, vidím, aké tu mám vlastne limity v tom mojom účte, dám pokračovať na aktiváciu a v tomto kroku budete musieť zvoliť vlastne cieľový trh alebo nejakú zem, pre ktorú vlastne na základe ktorej my vlastne načítame hľadanosti tých kľúčových slov. To znamená, že keď máte, dajme tomu, nejaký multijazyčný web na jednej doméne, tak je lepšie urobiť si vlastne rôzne properties v Google Search Console a tie potom postupne ponapájať do Keywordina a aktivovať si tam jednotlivé krajiny. Lebo na základe tohto, čo vy tu vlastne zvolíte, tak tam natiahneme vlastne tú hľadanosť tých kľúčových slov. Takže zvolím si teda Česko, dám aktivovať a začne sa mi vlastne spracovať tie dáta. V tomto momente my vlastne stiahujeme jednak tie dáta z Google Search Console, ale zároveň vlastne stiahujeme obsah z tých vašich vstupných stránok a porovnávame vlastne, či sa tam tie kľúčové slova nachádzajú. Aby sme nemuseli čakať, kým to vlastne dobehne, tak ja sa prekliknem do nejakého existujúceho webu, ktorý už tu mám vlastne aktivovaný a mám tu už natiahnuté dáta. A môžeme si prejsť, že aké všelijaké jednotlivé metriky tu sú. Tak, keď sa vám tie dáta už vlastne spracujú, príde vám na mail aj notifikácia ohľadom toho, tak sa dostanete do sekcie, kde vidíte vlastne všetky kľúčové slova, ktoré vy máte vlastne v Search Console. To pravidlo tých kľúčových slov, ktoré my tam ťaháme, tak sú to všetky kľúčové slova, ktoré majú buď teda jeden preklik, alebo aspoň 5 impresí, 5 zobrazení. A tie sa vám teda tuto zobrazia v závislosti teda aj od veľkosti toho vášho plánu. No, vidíte tu teda kľúčové slovo a primárnu vstupnú stránku, ktorou cielite vlastne na to kľúčové slovo. V prípade, že toto kľúčové slovo sa rankuje na nejakých viac URL adries, tak uvidíte tu vlastne to číslo, že toto kľúčové slovo sa okrem tejto primárnej stránky zobrazuje vo vyhľadávaní aj na nejaké tieto ďalšie dve URL adresy. Keď by som sa potom preklikol do toho detailu, kde sa dostaneme o chvíľu, tak uvidíte vlastne výpis tých jednotlivých vstupných stránok, na ktoré sa to kľúčové slovo zobrazuje. Môžete sa potom samozrejme zamyslieť, či sa môže nejakým spôsobom jednať o kanibalizáciu, alebo to nie je kanibalizácia, to už nechám potom na vás. Ďalej tu je teda sekcia dát pre kľúčové slova, kde vidíte vlastne dáta z Google Search Console, čiže respektíve vidíte tu dáta z Google Search Console ako zobrazenia, kliky, pozície, CTR, ale vidíte tu vlastne hľadanosť a tá hľadanosť je z Google Ads. Ťaháme tam vlastne priemernú mesačnú hľadanosť Google Ads, vypočítanú teda z posledných 12 mesiacov. Predpokladám, že vy ako pokročili, keďže ste na pokročilom webinári, tak viete o tom, že Google Ads klasterizujete hľadanosti kľúčových slov a my to vlastne v tom dashboarde zobrazujeme takým spôsobom, že tá hľadanosť je počiarknutá a vtedy vám nareportujeme to, že ktorým všetkým kľúčovým slovám, na ktoré vy sa zobrazujete, nareportoval Google Ads rovnakú hľadanosť. To znamená, Google Ads zlučuje hľadanosti preklepov, plurálov, skloňovania a tak ďalej. Tie blízke varianty dáva do jednej a v prípade, že my teda narazíme na to, že tie dáta sú vlastne zoskupené, tak vám nareportujeme, že okrem tohto kľúčového slova, kde sa vracia 9900 hľadanosť, to Google vráti vlastne k týmto dvom zlúčiu.
Tak, potom tu máte teda metriky z Google Search Console, máte tu CTR-ko, vaše CTR-ko aktuálne a vidíte tu vlastne benchmark CTR. To je vlastne priemerné hodnoty vlastne CTR-ka na daných pozíciách z nejakých prieskumov, ktoré sú, tak sme vypočítali alebo sem pridali, že na danej pozícii, aká by mala byť vlastne CTR-ko. Čiže keď máte horšie CTR-ko ako to priemerné, tak by ste sa mali potom nejakým spôsobom na to zamerať. Dostajeme sa k tomu vlastne v separátnej sekcii nízke CTR. Viete si tu prepínať vlastne jednotlivé obdobia. Teraz tam mám zobrazenia za posledných 12 mesiacov, môžem sa prekliknúť, dať si tie zobrazenia za posledné 3 mesiace, ale hľadanosť je vždycky vlastne priemerná mesačná hľadanosť. Ďalšia metrika, ktorú tu vlastne ťaháme, tak je metrika objavené. To znamená, že kedy keywordy poprvýkrát zaznamenalo to kľúčové slovo. To znamená, že vy keď si dneska napojíte tú vašu Search Console, tak uložíme tam, že to kľúčové slovo bolo objavené dnes. O týždeň tieto všetky dáta my vlastne o tých zmienkach, výskytoch a tak ďalej, my všetko vlastne jedenkrát týždenne prechádzame. To znamená, že jedenkrát týždenne to prejdeme a uložíme sem, keď objavíme nejaké nové kľúčové slovo, tak sem uložíme ten dátum, kedy sme to kľúčové slovo objavili, v prípade, že predtým ešte v tej vašej Search Console nebolo. Čiže môžete to potom postupne, ak sa nakroluje tá vaša Google Search Console, tak to môžete túto metriku využívať aj na nejaké objavovanie nových kľúčových slov, ktoré sa začali hľadať. Čiže ja si to viem zoradiť vlastne podľa toho dátumu, keď to bolo objavené. Mám tu viac dát, tak to je trošku pomalšie. Čiže zoradil som to, že keď to bolo objavené, naposledy sa mi 1.9. vlastne naskrepoval alebo nakroloval vlastne tento web a vidím tu, že mi tu vyskočilo kľúčové slovo počasie september Bratislava, kde predtým som sa na to kľúčové slovo nezobrazoval, ale teraz už tam mám nejakých 5 impresí. Alebo nejaká plechová strecha Blachotrapez, vidím, že tá hľadanosť je ešte malá, alebo dajme tomu, že tá hľadanosť napríklad aj v Google Ads nie je k tomu hľadanosť, ale ja už na to mám nejaké impresie, že už sa začal vyhľadávať to kľúčové slovo. Čiže keď budete používať že nejaké nástroje, alebo Google Ads, alebo nejaké SEO nástroje na prieskum kľúčových slov, tak často tamto kľúčové slovo nemusíte objaviť, lebo nemusí mať ako hľadanosť v tom zdroji, v tom Google Ads, ale vy už z tej Search Console môžete mať impresie. Čiže veľmi jednoducho viete si raz týždenne, keď sa znova nakroluje ten web, zoradiť si to, pozrieť si, že na ktoré nové kľúčové slova som sa začal zobrazovať a môžem sa potom zamyslieť, že ako to začnem pokrývať, či rozšírim existujúci obsah, alebo to začnem pokrývať nejakým novým obsahom. Ďalej tu máme informácie o zmienkach, to znamená, že koľko kľúčových, ja to zase zoradím podľa tých zobrazení, aby sme to ukazovali od tých najpotenciálnejších kľúčových slov. Tak mám tu vlastne metriku zmienok, tá mi predstavuje, že koľkokrát sa dané kľúčové slovo zobrazilo v obsahu. To znamená, my zoberieme túto primárnu vstupnú stránku a pozrieme sa, že koľkokrát v obsahu sa nachádzalo toto kľúčové slovo. Následne sa pozrieme, či sa to kľúčové slovo nachádzalo v H1, či sa to slovo nachádzalo v titulku, v description. Keď prejdete myšou na tieto jednotlivé ikonky, tak vlastne uvidíte aj, aký tam máte aktuálny metapopis, titulok a H1. Takže viete sa rovno vlastne na to pozrieť, nemusíte sa preklikávať na tú stránku, pozerať si to vlastne niekde v zdrojaku a tak ďalej. Čo je tu rozdiel oproti nejakým ostatným nástrojom zahraničným, je to, že my túto detekciu sme, dovolím si tvrdiť, že fakt veľmi dobre vyladili. Je predovšetkým akože aj na češtinu. Je to multijazyčné, ale najväčší problém väčšinou býva presne tá čeština, slovenčina, kde je diakritika, jednotné množné číslo, skloňovanie, rôzne varianty a tak ďalej. Takže fakt dokáže to detekovať vlastne jednak jednotné množné číslo, nejaké preklepy, diakritiku a nejaké aj prehodenie vlastne poradia tých kľúčových slov v nejakej vete. Že keď máte poprevadzované tie kľúčové slova, takže vie to celkom inteligentne detekovať, či sa tam to kľúčové slovo nachádza alebo nie. A posledná metrika, ktorá tu je, tak je vlastne status, to znamená, že aký stavový kód vrátia tá vstupná stránka. Túto sekciu plánujeme ešte vlastne vylepšiť, aby ste to vy vlastne mohli vyfiltrovať alebo zoradiť si, či tá vstup je podľa jednotlivých stavových kódov, takže viete si veľmi jednoducho vyfiltrovať povedzme 404 a viete si pozrieť, že aha, mal som na to nejaké impresie, ľudia mi tam klikali, chodí tam ľudia z Google, ale ja tam zrazu z nejakého dôvodu vracem povedzme 400. Hej, a môžem to potom fixnúť. Takže rovno na reálnych dátach vlastne uvidím aj tie jednotlivé stavové kódy.
Takže je to vlastne o to obohatené. Čo sú tu potom dôležité veci, tak je nejaký v podstate management týchto dát, že primárne by to mali používať teda jednak akože tí SEO špecialisti alebo copywriteri alebo v tímoch vlastne v agentúrach, že teda dohodnem sa, že ja si tu môžem teda pozrieť, mám to zaradené teda podľa tých impresí, tak môžem si tu povedzme vyfiltrovať, alebo prekliknem sa do tej sekcie bez zmienok, tam to bude dávať najväčší zmysel. V tej sekcii bez zmienok vy vlastne uvidíte všetky kľúčové slova, ktoré nezmienujete v tom obsahu. Čiže to je ako keby tá jedna z tých najdôležitejších sekcií, lebo to sú kľúčové slova, na ktoré ja mám nejaké impresie, mám na to kliky, ale nezmeňujem to v tom obsahu, ale Google to považuje, že ja s tým aktuálnym obsahom som na to relevantný. A tým, že aby som pridal tie kľúčové slova, povedzme v presnej zhode, hej, keď to nie sú preklepy, alebo nejakým spôsobom pokryť danú tú tému v tom obsahu, tak môžem zvýšiť relevanciu vlastne toho celkovo toho článku. Čiže vidím, tu mám napríklad Bolt Taxi Bratislava cenník, vidím, že mám na to nejaké impresie, kliky, nemám to v obsahu. Čiže ja sa môžem pozrieť na tú vstupnú stránku, vidím, že tu mám nejaký zoznam taxíslužieb v Bratislave a dám si tu, to je zaspomínaná stránka reklamami. Z tohto si neberte príklad, že toľko reklam, čo tam je. Ale keď dám vyfiltrovať teda ten Bolt, tak vidím, že mám tu rôzne akože taxislužby, ale nemám tam napríklad to Bolt Taxi Bratislava. Čiže mohol by som o to rozšíriť tento existujúci obsah a zvýšil by som jednak tú relevanciu a potom samozrejme aj by sa mi zvýšili pozície a návštevnosť. Čiže toto je veľmi, veľmi dobrý príklad, ako s tým pracovať. No a keď už teda sa rozhodnem, že toto dáva zmysel, tak potom tu máme ďalšie dve metriky, to je stav a štítky. Ja si viem vlastne oštítkovať to kľúčové slovo, viem si tu prejsť do správy štítkov a stavov, kde ja si viem vytvoriť vlastne nejaký štítok, to znamená vytvorím si povedzme štítok, že to chcem pokryť vlastne nejakým článkom, čiže chcem článok, môžem si tam dať nejakú farbu, čiže vytvorím si štítok a potom sú tu stavy. Sú tu nejaké systémové stavy, ignorovať, zapracovať v riešení hotovo a viem si sem potom pridávať nejaké stavy, ktoré ja vlastne chcem, že neriešiť. Čiže dám si sem nejaký vlastne ten stav. No a potom ja keď sa vrátim naspäť do tých kľúčových slov, prejdem do tých kľúčových slov, tak viem si tu vlastne k tým jednotlivým kľúčovým slovám priradiť tie stavy a štítky. To znamená, že k tomuto kľúčovému slovu dáva mi to zmysel, tak poďme to teda zapracovať a môžem tam vlastne pridať aj nejaký štítok a potom veľmi jednoducho príde vlastne copywriter, ktorý to má teda zapracovať a vyfiltruje si vlastne v tej filtrácii všetky stavy, ktoré má povedzme zapracovať. Alebo toto kľúčové slovo, že toto už mám povedzme dobre vyriešené, tak dám tam vlastne stav hotovo a už to nebudem ďalej riešiť. Viem tu potom dávať aj viacero tých štítkov, že to chcem pokryť napríklad blogom, alebo to má byť kategorická stránka alebo produkt a veľmi jednoducho je tu teda nad tými Google Search Console dátami, je tu nejaký management. Ďalej, čo tu sú potom sekcie, tak sú otázky, tam si viem vyfiltrovať vlastne podľa jednotlivých jazykov otázky, ktoré tí ľudia na tom mojom webe vyhľadávajú. To znamená, chcem si vyfiltrovať otázky v slovenčine, tak si vyfiltrujem teda otázky v slovenčine, počkám, kým to načíta. A vidím tu všetky vlastne kľúčové slova, aké otázky vlastne tí ľudia vyhľadávali, na ktoré ja som sa v tom Google zobrazoval. No a tuto je veľmi dôležité povedať, že tieto otázky sú často vracajú vlastne v Google vyhľadávaní AI overviews. To znamená, že napríklad toto, ako sa dostať na Slavín, vidím, že sú tu vlastne nejaké tri organické výsledky, ale potom tu je AI overviews. No a tuto dáva veľký zmysel urobiť to, že vy si viete vyexportovať tie dáta, to znamená, vyexportujem si všetky tie otázky a ja potom môžem urobiť to, že keď si vyfiltrujem tie otázky, zoberiem ich vlastne všetky, zoberiem všetky otázky, skopírujem, tak môžem potom prejsť do Marketing Mineru, kde si kliknem na vytvoriť report a tu máme sekciu AI Overviews, kde vy vlastne v tomto, teda toto je pre slovenčinu zrovna chcem, čiže Slovensko, zvolím AI Overviews
V tomto ďalšom kroku ja vlastne môžem nahrať tie kľúčové slova a dať to spracovať. Ako náhle sa ten report spracuje, tak sa dostanem do takéhoto výstupu, kde vlastne vidím, či sa k tým kľúčovým slovám zobrazuje AI Overviews, aká doména sa tam zobrazuje, aká URL a s akým titulkom. Čiže rovno si viem, sa prekliknem do toho AI Overviews, tak viem si pozrieť, že aha, na 12% kľúčových slov sa tam zobrazujú AI Overviews, toto sú nejaké najviditeľnejšie domény, ktoré sa tam zobrazujú a viem si to potom pozrieť, že kto sa tam zobrazuje, či sa tam zobrazuje teda ten môj web v tom AI Overviews alebo nie, akí konkurenti sa tam zobrazujú s akými textáciami. Čiže viem si potom urobiť rýchlu analýzu, že aha, tieto kľúčové slova ovplyvňujú vlastne AI Overviews, môžem sa na to nejakým spôsobom zamerať. Alebo mať aspoň informáciu o tom, že aha, túto tú návštevnosť na tieto kľúčové slova bude to AI Overviews ovplyvňovať. Potom je tu sekcia druhá strana, kde vy vlastne uvidíte vyfiltrované všetky kľúčové slova, ktoré sa nachádzajú na druhej strane Google vyhľadávania. To znamená, sú od tej pozície 10,1 až po 20. pozíciu. A tuto zase dáva zmysel, že toto už je niečo, že vy ste napísali o tom nejaký kvalitný obsah, ale napriek tomu, hej, bol to nejaký kvalitný obsah, dostali ste sa už tesne na tú hranicu, že som na tej 12. pozícii, čiže musím urobiť už iba máličko, aby som sa dostal na tú prvú stranu, kde sa rozdávajú vlastne tie kliky. Hej, tuto 80 000 impresí, 28 klikov, stačí robiť máličko, aby som sa dostal vlastne na tú prvú stranu a začal sa tam vlastne lepšie zobrazovať. Potom sú tu longtail kľúčové slova, to sú zase kľúčové slova, ktoré obsahujú aspoň 5 kľúčových slov. To sú zase často kľúčové slova, ktoré majú že nízku konkurenčnosť a keď to kľúčové slovo pokriete, tak relatívne jednoducho sa tam viete začať zobrazovať. Krásny príklad je toto kľúčové slovo, vidím, že tam nemám vlastne žiadne zmienky. Keď si pozriem tú vstupnú stránku, bezplatné parkovanie Bratislava, Staré mesto, tak keď si pozriem, tu je niečo, že ako parkovať v Bratislave, ale keď tu dám nejaké, že Staré mesto, tak v rámci toho obsahu to nemám vôbec pokryté. Čiže napriek tomu, že ja to v tom obsahu nemám, tak som niekde na cca 8. pozícii, mám 174 klikov. Tak si predstavte, že keby som to mal pokryté nejakým odsekom, nejakým článkom, nejakou podsekciou tam, tak ako veľmi by som sa vedel zobrazovať. No a presne k tomu my tu máme vlastne ešte, že keď prejdete na detail toho kľúčového slova, vy si viete potom prekliknúť na ten detail toho slova, tak vtedy vlastne uvidíte grafy jednak z Google Search Console, tu uvidíte tu teda tie pozície, zobrazenia, kliknutia a CTR-ko, ale okrem toho vy tu uvidíte aj tie jednotlivé stavy, to znamená, keď dajme tomu tie pozície ma nezaujímajú, tak viem si vlastne to odkliknúť, skryť ten graf. A zobrazuje sa mi tu zmena stavu. Tuto zrovna pozerám, že tú zmenu stavu nemám, ale to znamená, že keď ten copywriter potom dojde do toho systému a upraví tu, že nastaví tu stav na hotovo, tak budem vedieť a pridá sa mi to do toho grafu. Ja sa prekliknem na nejaké kľúčové slovo, kde to mám, aby som to vedel lepšie ukázať, nech si to viete predstaviť. Tak napríklad tento Hornbach Bratislava, tu už mám nejaké stavy, mám tam aj štítky, tak na tom detaile ja uvidím, že aha, že tuto som dajme tomu zapracoval to kľúčové slovo, copywriter to zapracoval do toho obsahu a viem od toho momentu vlastne v tom grafe vyhodnocovať, ako sa mi darilo. Tak tuto vidím, že tu som zrovna padal, takže to asi úplne ideálne zapracované nebolo. Ale viem si vidieť, že aha, tuto sme to zapracovali, tak od toho momentu, ako sa nám to vyvíjalo. To znamená, viete si tam nejaké poznámky do toho grafu dávať. A druhá vec, čo sa tu zobrazuje, tak je sken výskytu. To znamená, že vždycky, keď Keywordino prejde ten váš web raz týždenne, tak vy tu vlastne uvidíte aktuálne štatistiky. To znamená, v tom tooltipe vidíte, že koľko je tam v danom čase, koľkokrát bolo zmienené to kľúčové slovo v obsahu, či sa nachádza v hájeničke, v titulku a tak. A viete presne, že aha, tuto to začalo rásť, tak vidím, že dajme tomu o dvakrát viac sa mi začalo, predtým som mal 8 zmienok, teraz mám povedzme 10 zmienok, že dvakrát som pridal to kľúčové slovo do obsahu a vidím, že od toho momentu mi to vlastne začalo nejakým spôsobom rásť. Takže viem to aj na základe toho vyhodnocovať, že ako sa zmenil ten obsah oproti tomu predchádzajúcemu crawlu a dôvod toho, že prečo to vlastne zarazu začalo rásť.
No a čo som ukazoval pred chvíľou, že keď je to jedno kľúčové slovo, napríklad to Hornbach Bratislava sa zobrazuje na 3 tie vstupné stránky, tak vy vlastne uvidíte všetky tie 3 URL adresy tu aj s tými jednotlivými štatistikami. To znamená, viete sa pozrieť, že aha, Hornbach Bratislava, v tomto článku to kľúčové slovo Hornbach Bratislava zmiením 4-krát, mám to aj v H1, v titulku, description, tak je otázka, že či neupraviť ten titulok description, aby tam nebola nejaká, povedzme, kanibalizácia, keby to bolo teda nejaký podobný obsah toho, že dvakrát cieľim na to kľúčové slovo Hornbach Bratislava. A čo tu vy viete na tom detaile kľúčového slova robiť to, je generácia obsahu. To znamená, vy keď kliknete na to generovať obsah, máte tu rôzne možnosti, ako pomocou AI vygenerovať obsah. Viete tu vygenerovať sekciu, to znamená nejakú H2 a k tomu popis. Viete si tu vybrať aj, že v akom jazyku to chcete, to znamená, dajme tomu v slovenčine. Ja by som tu ten obsah nemal, keby som klikol na generovať, tak mi vlastne začne generovať ten obsah, ktorý potom viem veľmi jednoducho na klik vlastne kompletný prehľad predajní Hornbach Bratislava. Viem to vlastne na klik skopírovať, vložiť povedzme do WordPressu alebo do nejakého redakčného systému, čo mám a viem to tam potom doladiť. Čo je tu výhoda oproti ostatným nejakým obecným AI generátorom obsahu je to, že my negenerujeme nejaký že taký obecný obsah, ale my urobíme to, že my zoberieme tú vstupnú stránku, ktorú tu vy máte, to znamená, že my si stiahneme tento obsah z tejto vstupnej stránky a do toho obsahu my dogenerujeme vlastne to kľúčové slovo. To znamená, že je to v tom kontexte tej vstupnej stránky, je tam rovnaký tone of voice ako na tej vstupnej stránke, to znamená, že je to fakt reálne na tých aj dátach, ktoré povedzme v tom obsahu máte, čiže keď to máte doplnené o nejaké dáta, tak s tými dátami potom vieme pracovať v rámci toho obsahu a nie je to taký klasický obecne generovaný obsah, ale je to fakt na základe toho obsahu, ktorý vy na tom webe máte. Takže by to malo dávať zmysel. Dobre, a posledná tá sekcia, čo bola v kľúčových slovách, tak je sekcia toho nízke CTR a tam vy vlastne objavíte kľúčové slova, ktoré majú teda vyfiltrované kľúčové slova, kde sa nachádzate na prvej stránke vyhľadávania a zároveň tam máte nižšie CTR, ako sú vlastne z tých prieskumov. To znamená, že to CTR najviac sa dá ovplyvniť vlastne titulkom a metapopisom. To znamená presne, že mám tu nejaké kľúčové slovo daňový úrad Petržalka. Vidím, že tam mám 1,3% CTR, ale prieskumy na danej pozícii na 6,5 pozície priemerné 3% CTR. No a ja presne vidím, že ľudia vyhľadávajú daňový úrad Petržalka, ale ja tu v titulku mám daňový úrad Bratislava 5 a v metapopise mám vlastne to isté. To znamená, že ja by som mohol ovplyvniť ten titulok a miesto toho, že daňový úrad Bratislava 5, ja viem, že tí ľudia to vyhľadávajú ako daňový úrad Petržalka a nie ako mestská časť 5. To znamená, že keby som ja teraz upravil povedzme ten titulok na tú Petržalku, tak myslím si, že to CTR by mohlo narásť, lebo presne ten človek v tom vyhľadávaní objaví to, čo ako keby vyhľadáva. A tým, že to kľúčové slovo tam bude mať, tak často ten vyhľadávač to potom zvýrazní v tom metapopise boldom. To znamená, že viac to ťahá potom tie oči, je väčšia šanca, že ten človek sa preklikne na daňový úrad Petržalka ako na daňový úrad Bratislava 5, lebo mám tam ako keby tú presnú zhodu. Čo tu ešte dáva zmysel, alebo s čím ja často pracujem, je to, že je veľká výhoda, že tu je vlastne natiahnutá tá hľadanosť, lebo na nejaké presne nové kľúčové slova, na ktoré vy sa zobrazujete povedzme na 70. pozícii, tak tu budete mať povedzme, že 8 alebo budete tu mať 20-30 impresí. A reálne to kľúčové slovo môže mať, že 1900 hľadanosť. To znamená, že vy viete si urobiť potom tú prioritizáciu na základe toho, že mám ja tú najhľadanejšiu variantu kľúčového slova pokrytú na tom webe, nie je tam nejaká hľadanejšia varianta, ktorú by som mohol dať do toho titulku alebo do H1. A na to je veľmi dobré s tým pracovať vlastne na úrovni stránok. To znamená, že jedna vec je upravovať ten obsah na úrovni ako keby kľúčových slov, kde mám výpis tých jednotlivých kľúčových slov, ale potom je tu druhá sekcia stránok. To znamená, tam to vidíte už na úrovni tej stránky. To znamená, že ja sa tam prekliknem a vidíte tu vlastne výpis všetkých vstupných stránok, ktoré máte na tom webe, respektíve ku ktorým máte dáta z Google Search Console a vidíte tu počet zobrazení, kliky, priemernú pozíciu, priemerné CTR a na koľko kľúčových slov sa zobrazuje daná vstupná stránka.
No a zase viete s tými vstupnými stránkami zase pracovať so štítkami a so stavmi. A keď sa prekliknete vlastne na detail tej vstupnej stránky, tak opäť vidíte tu vlastne grafik k tým vstupným stránkam. A tu nižšie vidíte vlastne zoznam všetkých kľúčových slov, na ktoré sa tá vstupná stránka zobrazuje. A vidíte, že či máte teda viac impresí alebo klikov tou primárnou vstupnou stránkou alebo nejakou inou, v prípade, že sa zobrazuje vlastne na viac. Čiže vidíte vlastne také isté štatistiky na úrovni vlastne tej vstupnej stránky, vidíte výpis tých jednotlivých kľúčových slov a tie jednotlivé štatistiky k tomu. No a tuto presne dáva zmysel, že pozrieť sa, že či tú najhľadanejšiu variantu, hej, že môžem si vyfiltrovať vlastne, či sa mi to zobrazuje v titulku, to znamená vyfiltrovať si, či to mám vlastne v titulku a pozriem si, že ktoré tieto kľúčové slova mám v titulku. No a potom ja sa môžem zamyslieť nad tým, že zoradiť si to potom povedzme podľa tej hľadanosti a pozrieť si, že či tú najhľadanejšiu variantu toho kľúčového slova ja mám v tom titulku. Čiže tuto vidím, že najhľadanejšie je povedzme toto MHD alebo MHD Bratislava, že je najhľadanejšie, ale ja to v tom titulku nemám. Že mám tu doprava v Bratislave, ale reálne tí ľudia vyhľadávajú MHD Bratislava, nevyhľadávajú doprava Bratislava a podobne. Čiže ja by som ideálne mal do toho titulku dať tú najhľadanejšiu variantu. Takže k tomu mi práve pomôže tá hľadanosť, napriek tomu, že tých zobrazení tu mám povedzme málo, lebo som na 12. pozícii, tak tým pádom samozrejme, že tých impresí tam mám málo, keďže málo ľudí sa preklikne na druhú stranu vyhľadávania, ale tá hľadanosť mi môže teda napovedať, že nemáš tú najhľadanejšiu variantu, mohol by sa nad tým zamyslieť. Tam potom bacha ešte na rôzne tie preklepy, že on vám bude vracať aj k mhd.bratislava hľadanosť 100 000, niekde tuto na spodku to teda bude, keby som si to zaradil podľa hľadanosti, takže potom bacha na to, že aby to bola teda tá gramaticky správna varianta. No ale čo tuto na tej úrovni teda tej vstupnej stránky, čiže ja mám takúto nejakú URL adresu, môžem si vlastne túto otvoriť a ja tuto môžem teda ja si tu môžem teda vyfiltrovať, kde mám vlastne 0 zmienok. To znamená, že zaujímavé ma čisté kľúčové slova na tejto URL adrese, na ktoré sa zobrazujem, ale nemám ich spomenuté vlastne v toho obsahu. A tuto dáva z týchto kľúčových slov zmysel si vybrať teda v podstate témy, ktoré by som mohol pokryť v tom obsahu, to znamená nejaké podsekcie. Čiže pozriem si, že čo tí ľudia vyhľadajú. Čiže mám tu nejaký, že cestovný poriadok, mestská hromadná doprava v Bratislave. Ja to tam nezmieňujem, že môžem si pozrieť mestská hromadná doprava. Vidím, že ja tu všade píšem vlastne, spomínam to MHD. Ten Google vie, že MHD je mestská hromadná doprava. Ale keby som to sem ja dal v presnej zhode, bude to oveľa jednoduchšie, bude to relevantnejšie a pokriem rôzne tie varianty tých kľúčových slov, ktoré tí ľudia vyhľadávajú. Niekto to vyhľadáva ako MHDBA, niekto to vyhľadáva ako mestská doprava Bratislava, niekto ako mestská hromadná. Čiže rôzne tieto varianty tých kľúčových slov sa snažím pokryť v tom obsahu. No a potom hľadám ďalej, čo tí ľudia vyhľadávajú. Vyhľadávajú nejaké trasy, trasy MHD Bratislava. Mám pokryté trasy? Nemám tu pokryté tie trasy. Čiže mohol by som sem dať povedzme nejaký podnadpis trasy MHD v Bratislave a dať tam zoznam, že kade chodia tie jednotlivé linky. Môžem ísť ďalej, nejaké aktuálne informácie tí ľudia vyhľadávajú nejaký cestovný poriadok, môžem sa pozrieť, či ten cestovný poriadok tam mám pokryté, nemám tu cestovný poriadok, ako často chodia tie linky a tak ďalej a tak ďalej. Autobusy, môžem pozrieť autobusy, viem, že autobusy tu zmienené mám, ale tí ľudia vyhľadajú MHD Bratislava autobusy, čiže mohol by som tu mať, dajme tomu podsekciu, autobusy MHD Bratislava, alebo zoznam autobusov alebo autobusových liniek v Bratislave a dať tam výpis vlastne tých jednotlivých liniek, ktoré chodia v tej Bratislave. Čiže takto ja si viem pozrieť vlastne všetky tie kľúčové slova, na ktoré sa zobrazujem, vidím, že ich nespomínam v obsahu a podľa toho doupravovať ten obsah. To je vec, ktorú ja často vidím, že tí SEO špecialisti, že úplne, alebo aj tie samotné biznisy, že nerobia, že všetci sa hrnú za generovaním nového obsahu, nové kľúčové slova a tak ďalej, ale podľa mňa je strašná škoda, že vy keď napíšete už pred rokom ste napísali nejaký fakt kvalitný obsah, aj z pohľadu Google to je ako keby kvalitné, že zobrazuje vás niekde na 11. pozícii, to znamená, že tesne ste už na tej prvej strane, kde sa tie kliky rozdávajú a tam fakt stačí málo urobiť už v tom obsahu, že keď už napriek tomu, že tie kľúčové slova povedzme, tam nemáte úplne všetky, že vám z tej analýzy kľúčových slov nevyšli, alebo počas toho roka sa začali hľadať nové varianty tých kľúčových slov,
tak je podľa mňa veľká škoda, že vy to v tom obsahu nemáte. Stačilo by, povedzme, dať si, že vytvorím jeden nový obsah, ale jeden existujúci článok vlastne upravím a aktualizujem na základe toho, čo sa vlastne reálne vyhľadáva. Lebo toto sú reálne dáta už z tej vašej Google Search Console. Čiže zamerať sa aj na tú úpravu toho existujúceho obsahu, že dali ste si už námahu s tým, dostali ste ten článok na 11. pozíciu tým, že ste napísali nejaký nový obsah, tak prečo proste nevenovať trošku času tomu, že upravím ten obsah a dostanem to fakt na tú prvú stranu, do tej povedzme top 5, kde sa už rozdávajú tie kliky. Samozrejme na to potrebujete odkazy a tak ďalej, ale ten copywriter sa môže zamerať na to, že aspoň ten obsah doladí do maximálne toho, aby to bolo čím relevantnejšie. A kvalitný obsah samozrejme vieme, že aj v tom tie AI jazykové modely vlastne uprednostňujú potom v tom vyhľadávaní. Tak a to bol teda detail tých vstupných stránok, kde zase vy viete potom vygenerovať ten obsah, viete to generovať v jednotlivých jazykoch, viete tu vygenerovať sekciu, odstavec, H1, titulok, metapopis s použitím vlastne toho kľúčového slova voči tomu obsahu, ktoré máte vlastne na tej vstupnej stránke. No a povedal by som, že toto je tak 99%, na čo tí ľudia zvyknú aktuálne to keywordino využívať. To znamená, buď na úrovni kľúčových slov nájsť tie príležitosti a snažiť sa zachytiť vlastne nejaké tie low-hanging fruits a na základe toho zvýšiť vlastne ten obsah, alebo to potom riešiť na úrovni tých vstupných stránok. Tak, keď vás k tomu napadajú nejaké otázky, tak dajte prosím vedieť do komentárov a ja to postupne prejdem. Tak ďakujem teda za váš čas, že ste si našli čas na tento webinár a pevne verím, že sa vám to keywordino bude páčiť a že ho budete používať. Ahojte.